Veľká kotva. Veľká kotva. Ďakujem vám. Porozprávame. Dajte sa slobodne vyzvať na súboj a uvidíme ma s tým. Ja. Ale nelepší ako toto. Povedz najprv level. Tam sú Rožovia. Rogunovia, idete! Áno. Roguni! Ste dva na jednu. No idete! Toto vyzerá byť na námornický styl. Poďte. Na 100 rúnd. Toto ma zabilo to, už si možné. Vyslovene pirátsky je také kotva pekná taká. Ktorou si nič nekompenzované. A čo našťastie ne, to by bolo strašné, keď niečo kompenzoval. Chcete ešte k tomu povedať, alebo sa môžem poslať preč? Nikto ďalší? Fú, a na tom je ženy. No, tak sa podrž ešte troška. Tou kotvou. Do publika! Do publika!